Tam nemôže stať. Prihlášku je potrebné vyplniť a odoslať na adresu Podolínsky. Múzeum sa delí na 3 tematické celky. Prvým tematickým celkom, do ktorého hneď vhupneme, je život a dielo Jozefa Maximiliána Pecvala. Druhým tematickým celkom je hore na poschodí výstava zhruba 5 miestností, ktorá obsahuje 250 exponátov historických fotografických prístrojov od 18. storočia po súčasnosť. A tretím tematickým celkom je dolu na prízemí miestnosť venovaná filmu a kinematografii. Neviem, či ste boli v mestskej časti v Kežmarku Starý trh. Tam je Bazilika Svätého Kríža a hneď vedľa je budova, ktorá slúžila ako škola. Neskôr Jozef Maximilián Pecval prešiel na liceum, na piaristické liceum do Podolínca. Jemu sa ten expozičný čas skutočne podarilo skrátiť, ale bolo to dosť komplikované. Pretože Jozef Maximilián Pecval mal výpočty, mal plány, ale nemal prístroje, aby konkrétne tento objektív mohol zhotoviť. Prečo sa skontaktoval s viedenským optikom Feuerlanderom, ktorému odovzdal všetky svoje výpočty a poznatky, ale Feuerlander ako obozretný obchodník si nebol istý, či vlastne objektív, ktorý Pecval prepočítal, bude skutočne tak výkonný, ako Pecval predpokladal. Preto Feuerlander s Pecvalom neuzavrel žiadnu zmluvu o možnom budúcom zisku. Tak a dal mu len jednorazovú odmenu, nejakých 1000 zlatých na vtedajšej dobe, to síce bola slušná suma, no ale nestačila na pokrývanie nákladov, ktoré človek mal počas celého roka. No ale náhoda býva krutá a vlastne Feuerlander objektív skúsmo vyrobil a objektív sa skutočne osvedčil. Tak Feuerlander začal objektívy predávať a mal z nich veľký zisk. Po dobu 11 rokov predal zhruba 40 000 objektívov a Pecval z toho nemal žiadnu vlastne províziu ani žiaden zisk. A takto vlastnoručne si vybral drevo, oformoval, namoril a prakticky tento unikátny exponát je uložený v Technickom múzeu vo Viedni. Tieto dva rady sú daguerreotypické fotografie, sú zhruba 160 rokov staré. Sú to najstarším artefaktom v našom múzeu. Neskôr sú to ferotypie a vďaka Pecvalovi a tým, že on skrátil expozičný čas, sa začala éra fotoateliérov. Fotografovanie bolo rýchle, bolo hlavne praktické. Neskôr vlastne počas druhej svetovej vojny, kedy Nemci vyvinuli farebný negatív z fotografie, sa vlastne aj pohľadnice posunuli ďalej a začali sa tlačiť a produkovať farebné pohľadnice. V tejto vitríne môžete vidieť takú kuriozitu nášho múzea. Sú to konkrétne špionážne aparáty. Jeden máme dokonca z New Yorku. Expovač kamera. Je to fotoaparát na 3 mm film, vlastne umiestnený v náprstných hodinkách. A neskôr Contessa Nettel, tá firma, ktorá vyrábala dámske aparáty, vyvinula fotoaparát značky Ergo, ktorý fotil do pravého uhla. Vyrábala fotografický prístroj analogový na ručné prevíjanie filmu. Lenže výroba trvala len 4 roky a v roku 1995 Albatrosy, ktoré táto firma produkovala, vytlačili aparáty z Nemecka a Japonska. Inak, ak vás ešte zaujíma história budovy, tak prvá písomná zmienka o budove je z roku 1667, kedy sa spomína ako prízemná drevená stavba budovy mestskej školy, ktorá patrila katolíckej cirkvi. Tento polyfoto dokázal vyrobiť 48 fotografií pri jednom osvetlení. To znamená, že finálna verzia vyzerala asi takto. Preto 48, lebo bolo to presne vyvinuté na potreby americkej polície a v 50.